Ticho v kybernetickej bezpečnosti veští búrku. Udrelo kladivo na kyberzločin a Signal a Európska únia dali stop špehovaniu. Bezpečnostné agentúry urobili v máji grandiózne zásahy proti kybernetickému zločinu. Zhabaných bolo viac ako 300 serverov, neutralizovaných 650 domén, zadržaných 3,5 milióna eur v kryptomenách. K tomu identifikovaných 37 podozrivých, na 20 z nich sú vydané medzinárodné zatýkače. Sám to v kybernetickom svete už nikto nedá. 7 štátov, Eurojust a Europol spojili sily a udreli na malvérové infraštruktúry. Tento zásah nadviazal na najväčšiu operáciu proti botnetom v histórii z mája minulého roku, Operation Endgame. Počas aktuálnej fázy Endgame sa kyberbezpečnostné tímy zamerali na nástupnícke skupiny a nové varianty malvéru. Tieto malvéry sú označované ako Initial Access Malware, čiže slúžia na počiatočnú infekciu. Umožňujú útočníkom nepozorovane preniknúť do systémov obetí a následne do nich načítať infostílery alebo ransomware. Keďže sa nachádzajú na začiatku reťazca kybernetických útokov, ich narušenie zasahuje celý ekosystém kyberzločinu ako služby. Zhabaná infraštruktúra bola rozmiestnená po Európe a Severnej Amerike a zaháňala viac než 2000 domén, ktoré poskytovali nelegálne služby. Europol uviedol, že jeden z hlavných podozrivých v rámci týchto operácií zarobil vyše 69 miliónov eur za prenájom infraštruktúry pre šírenie ransomwareu. Na druhej úspešnej operácii sa opäť podpísala spolupráca FBI, Microsoftu, Europolu a ďalších partnerov. Koalícia rozbila infraštruktúru malvéru Luma. Tento infostíler umožňuje kyberzločincom kradnúť citlivé údaje, ako sú prihlasovacie údaje, heslá, údaje o kreditných kartách a kryptomenové peňaženky. Operátori malvéru Luma potom ďalej predávali alebo používali v ďalších aktivitách. Luma sa jednoducho šíri, ťažko deteguje a môže byť naprogramovaný tak, aby obchádzal bezpečnostné mechanizmy. Bol distribuovaný ako služba a stal sa preferovaným nástrojom kyberzločincov vrátane známych ransomwareových skupín. Tento malware sa často vydával za dôveryhodné značky a šíril sa prostredníctvom cielených phishingových e-mailov, škodlivej online reklamy a ďalšími kanálmi. Pri zásahu bolo identifikovaných a zhabaných vyše 2600 škodlivých domén. Za 3 roky infikoval Luma približne 10 miliónov zariadení po celom svete a podľa FBI bol použitý na krádež údajov vo viac ako 1,7 milióna prípadoch. Využitie malvéru Luma zaznamenali pri útokoch na kritickú infraštruktúru vrátane výroby, telekomunikácií, logistiky, finančného sektora a zdravotníctva, ale aj na hernú komunitu. Opatrenia na kybernetickú bezpečnosť sa však dejú na úrovni používateľov a máj priniesol 2 míľniky. Aplikácia Signal sa rozhodla proaktívne chrániť súkromia používateľov pred kontroverznou funkciou Microsoft Recall. Táto funkcia vo Windows 11 umožňuje v pravidelných intervaloch ukladať snímky obrazovky, nech už sú dôvody a úžitok akékoľvek. Signal implementoval do svojej desktopovej aplikácie pre Windows 11 funkciu Screen Security. Využíva technológiu, ktorá znemožňuje snímky obrazovky v aplikácii. Zatiaľ čo Microsoft Recall je už predvolene vypnutá, Screen Security je predvolene zapnutá. Tento krok Signalu by mal určite inšpirovať ďalších vývojárov aplikácií. Írska komisia pre ochranu údajov povolila spoločnosti Meta oficiálne využívať verejné príspevky dospelých používateľov Facebooku a Instagramu v Európskej únii na trénovanie svojich modelov umelej inteligencie. Komisia na to pristúpila, až keď Meta implementovala viaceré opatrenia na zvýšenie transparentnosti a ochrany údajov. Nebezpečenstvo spočíva v tom, že veľké jazykové modely trénované na dátach zo sociálnych sietí môžu absorbovať agresivitu, predsudky, toxický obsah alebo dezinformácie. Modely tak generujú skreslené odpovede alebo nekontrolovane šíria zavádzajúci či škodlivý obsah. Nezabúdajme, že Meta je reklamná platforma a nástroje umelej inteligencie trénované na osobných postoch môžu byť využité na cielenú reklamu v ešte vyššom rozlíšení. Návod, ako skryť verejné príspevky pred využitím na trénovanie AI, by mal byť jasný a presný. Používatelia Facebooku a Instagramu musia mať jednoduchý prístup k formuláru aj v mobilných aplikáciách. Do októbra musí Meta predložiť správu o účinnosti týchto bezpečnostných opatrení. Report bezpečnosti pripravil tím Ellison Slovakia.